Franklin a káčatko. Franklin už vedel narátať do 1000 i zaviazať si topánky. Vedel sa postarať o svojho plyšového psíka Sema i o zlatú rybičku Zlatku. Jedného dňa sa však staral o niečo, čo mu zabralo oveľa viac času, ako si predstavoval. Tak poď, Macko, voda nie je až taká studená, keď si na ňu privykneš. Ja viem, len tú časť s tým privykaním nemám rád. Poplávame k tomu brvnu, na značky. Počkaj, ešte som si nezvykol na vodu. Pripraviť sa. Nechcem sa pretekať, Franklin, nechcem. A teraz. Franklin. A prvý. Čo to bolo? Káčatko, pozri sa, pláva k nám. Ahoj, malé. Plávame na tvojom území, však? Kto vie, čo by chcelo? Možno si ťa pomýlilo s mamou. Myslíš si? Odplávaj kúsok a uvidíme, čo urobí. Čo som povedal? Ty si ale milé. Začína mi byť zima, Franklin. Poďme preč. A čo urobíme s káčatkom? Vezmeme ho so sebou? Podľa mňa nie, Franklin. Prečo nie? Lebo jeho domov je tu, na rybníku. Tak a kde je jeho mama? Nejaké staré kačice nevidím. A ty? No nie, nie. Nemôžeme tu káčatko nechať len tak samotné. Áno, asi máš pravdu. Takže ho musíme vziať so sebou. Trápil by som sa, keby bolo samé. Mohli by sme sa oň starať na strídačku, Macko. Tento týždeň môže ostať u mňa a na budúci týždeň si ho vezmeš ty. Moji rodičia by mi to určite nedovolili. Myslím si, že to nedovolia ani tvoji tebe. Prečo nie? Pamätáš sa, keď tvoja mama objavila vo vani žaby? No, áno. Povedala ti, že žaby patria do rybníka a nie do bytu. Hneď ma potom prinútila odniesť ich späť. Toto káčatko bude musieť zatajiť. Kam ho chceš schovať? Najskôr niekde v mojej izbe. Za zatvorenými dverami. Idem domov na obed. A nezabudni, že dnes hráme futbalový zápas. Nie, nezabudnem. Ahoj zatiaľ. Ahoj. Ahoj, Franklin. Ako si zaplával v rybníku? Zaplával? Jasné, veľmi, veľmi dobré. A keďže si tu, mohli by sme túto prácu dokončiť spolu. Nie, nemusíš mi pomáhať. Ja si to urobím sám. Dobre teda. Ďakujem ti. No, čo je? A nie, aby si všetko len tak hodil do šatníka? Dobre, nehodím. Fajn, idem do záhrady. Psst, veľa nechýbalo. Musíš byť celkom ticho, jasné? To je môj kamarát Sem. Zoznámte sa, kým ti nájdem vhodné miesto. Toto stačí. Tak, už je to lepšie, pravda? Psst. Ty ale dokážeš narobiť krik. Už viem. Si hladné, pravda? Nikam nechoď, hneď som späť. Dúfam, že mu budú chutiť moje jedlá. Kukuričné chrumky na rybníku nemá. Maškrtíš trochu pred večerou, Franklin? Čo? No, bol som taký hladný. No tak, ja nič nevidím. Vďaka, ocko. To bol vlastne... nedáš si kukuričné chrumky? Hej, ako
ako si zišlo dole? Na toto som zabudol. Tak, pokojne sa najedz a ja rozprestriem noviny skôr, než sa ti to zase prihodí. Nie. Psst, nie tak nahlas. Páni, na to, že si také malé, robíš teda poriadny hluk. Ach, aj poriadny neporiadok. Máš celú moju izbu. Prečo musíš byť práve tu? Franklin, večera je hotová. Dobré. Počuj, ak sa mám o teba starať, musíš mi aj ty trochu pomôcť, jasné? A to znamená, že budeš tichšie. A nebudeš sa ani skrývať. A kedy sa už kačky dokážu o seba postarať? Predpokladám, že keď im dorastie perie a krídla a prestanú potrebovať opateru rodičov. A len čo príde jeseň, letia na juh, je tak? Správne. Čo sa tak odrazu zaujímaš o kačky, Franklin? Veď sú celkom milé. Nemyslíte? Áno, sú. Iste. Práve som si spomenul, mám futbalový zápas, radšej sa pripravím. Tuším, že ti bude musieť nájsť inú skrýšu. V mojej izbe priveľmi vystrájaš, káčatko. Určite si priniesol tie noviny? Určite, krížovku som mal skoro hotovú. Ahoj, mami, ten zápas nesmiem zmeškať. Uvidíme sa neskôr. Dobrú zábavu. Ďakujem. Nemôžeš byť stále hladné. Chceš, aby zase pršalo? Už zasa je prázdna. Hrozné, koľko starostlivosti potrebuješ. Zdá sa mi, že si toto leto veľa futbalu nezahrám. A keby len futbal. Macko. Dobrý deň, prišiel som po Franklina na futbal. Mešká a všetci už na neho čakáme. To je zvláštne. Odišiel už pred pol hodinou. Áno, veľmi sa ponáhľal. Nechcel zmeškať. Nevieš, kde by mohol byť? Vieš o Franklinových bočných chodníčkoch? Prezrieme okolie domu a potom sa popýtame jeho priateľov. Franklin! Aha, tam sú jeho futbalové veci. Franklin. Ahoj, Macko. Tak tu si. Hlavne, že si zdravý. Čo tu robíš, synček? Áno, ako to, že nie si na zápase? Preto to. Myslel som si, že staranie sa o káčatko bude veľká zábava, ale zistil som, že je to veľká drina. Čo jeho rodičia, Franklin? Stavím sa, že sa boja. Áno, tak ako sme sa báli my. Ono nemá rodičov, preto si ho Franklin zobral domov. Viem, že si chcel káčatku pomôcť a to je pekné. Myslím, že toto maličké bolo veľmi zvedavé a odbehlo od mamičky skúmať okolie. Áno, ono sa naozaj stále túla a skúma. Odnesieme káčatko naspäť. Pomôžete mi pohľadať rodičov? Pokúsime sa. Vďaka, ocko. Tam sú nejaké veľké kačky. Aj s malými káčatkami. To je rodina, ktorú hľadáme. Áno, to je tá rodina. Maj sa, káčatko. Jej, pozrite sa, ako sa ponáhľa. Aj jeho rodičia sú šťastní, že ho vidia. Ten pocit poznám veľmi dobre. Hej, tam sú. Idete hrať futbal, alebo nie? Ja už idem. Poď, Macko.
ďalší šťastný koniec. Áno, všetci sú zasa tam, kam patria.